Dovolenka pri mori, čerstvý vzduch, zdravie. To všetko je už minulosť. Teraz je pobrežie oveľa nebezpečnejšie ako veľkomesto. Šokujúci výskum. U obyvateľov pobrežných oblastí s vysokou koncentráciou mikroplastov je nárast o 9% prípadov porúch pamäti, o 6% pohybových porúch, o 8% neschopnosti žiť samostatne. Prečo je pobrežie také nebezpečné? Keď sa vlny rozbijú, mikroplasty z vody sa spolu s morským vánkom dostávajú do ovzdušia. 136 000 tón ročne. To je 370 tón každý deň, ktoré sa usadzujú na pobreží. Človek pri mori vdychuje 10-krát viac mikroplastov ako v meste. Morský vánok sa stal toxickým. To, čo sa doposiaľ zdalo ako luxus, vila na pobreží, jachta, vlastný ostrov, sa mení na zakázanú zónu. Elitné rezorty zostanú prázdne. Cestovný ruch sa zrúti. Ale o tom zatiaľ vedia len vedci. Zistite pravdu ako prvý. Pozrite si film Nanoplasty – hrozba pro život. Rozsiahle skúmanie, ktoré zmení váš pohľad na svet. Odkaz nájdete v popise. Podielte sa s ostatnými.